Vyzerajú podobne, ale jeden je sladká voda. Kubík alebo Capri-Sun. Poďme sa na to pozrieť. Obsah ovocia a zloženie. Kubík má 100% ovocno-mrkvovej šťavy, jablko, pomaranč, mrkva, guave, broskyňa a iné. A bez pridaného cukru. A Capri-Sun má podiel ovocnej zložky najmenej 10%. Plus voda a pridaný cukor. Kubík rovná sa reálne ovocie, Capri-Sun je sladká voda s troškou ovocia. Čo sa týka energetickej hodnoty, tak kubík má 51 kalórií, 12 gramov cukru, ale ten cukor pochádza z ovocia. Capri-Sun má 41 kalórií a 9,9 gramov cukru. Všetko je to na 100 ml. Čo sa týka obsahu vitamínov, tak kubík má 11 vitamínov a Capri-Sun má iba 6. Jednoduché, čím viac ovocia, tým viac živín. Cena 61 centov, 66. Takže za mňa víťazom je kubík, viac ovocia, viac vitamínov, bez pridaného cukru a ešte aj lacnejší. Ale ak ma dobre poznáte, tak za mňa najlepšie je aj tak celé ovocie. Toto iba raz za čas. Hoďte mi prosím do ankety, ktorý by ste dali radšej deťom, kubíka, Capri-Sun alebo celé ovocie. A ďakujem.